jediné kúpalisko v podstate v Žarnovici je na strednej odbornej škole, ale už druhý rok nie je otvorené, teda mám informácie, že ani tento rok nebude otvorené. Takže prečo? Ten prvý rok mi bolo jasné kvôli korone, ten druhý asi tiež. No. Tak informácia je presná, naozaj, tohoto roku to skutočne sa nám nedá otvoriť. Teraz to má také prozaickejšie úzadie. Nie len korona, ale žiaľ Bohu, pri tom, keď sme začali, dostali sme pokyn, teda, že aby sme v tomto roku urobili všetko ku tomu, aby bazén bežal. Samozrejme aj s patričnou dotáciou, ale žiaľ Bohu, pri vypúšťaní bazénu sme zistili, že technológia, ktorú máme novú, minulý rok sme ju prvý raz odskúšavali, sa porúchala, a nejde nám zmiešavacie batérie, ktoré nás zaisťujú chemickú upravovňu vody, čo by bola ešte možno aj tam menší problém. Väčší problém je žiaľ to, že začali nám tiecť trysky, ktoré púšťajú teplú vodu, a teda vôbec vodu do bazénu. To znamená, že fakticky my v tom objeme strácame pomerne veľké množstvo vody, ktoré by malo zabezpečiť jednak cirkuláciu a jednak dotekanie. Keďže táto technológia samotného bazénu oživovania vody je založená na výmene, to znamená dotekaní vody a o vypúšťaní čiastočného objemu z toho bazénu, musí byť neustále zaistené dotekanie nezávadnej a chemicky upravenej vody, čo žiaľ Bohu momentálna technológia neumožňuje. My budeme musieť prísť nielen s tým, že sme vymenili technológiu základnej chemizácie, ale budeme musieť prísť k tomu, že začneme asi opravovať celý systém tryskového vstriekovania vody. Tom je ten základný problém, preto teraz by svojím spôsobom ani nešlo napustiť ten bazén a vôbec necirkulovať a chemicky nezávadná by tam tá voda bola. Čo by sme neprešli cez žiadne skúšky. Takže žiaľ Bohu, je to momentálne takto. No a teda pochopil som, že je teda problém v tom, že nemáte peniaze alebo na tú novú technológiu, takto, že by sa tak, to dalo spraviť behom takto, momentálne to nejde takto rýchlo spraviť, lebo my sme na to došli až teraz, keď sme vypustili bazén a začali sme napúšťať. Takže nie je možné teraz to opraviť. To si musíme dojednať tých, čo nám v podstate montovali bazén, ako by sa tie trysky dali vymeniť, poprípade, či teda príde k tomu samotnému úpravu toho telesa bazénového, ako samotného, alebo iba miestne trysky bude treba vyvrtať a povymieňať. Bude musieť to niekto sem prísť kvalifikovane pozrieť. Inak to nie je možné urobiť. Takže v tomto okamihu, žiaľ Bohu, ako sme vyhnali z bazéna žaby, nedokážeme tam nič neho naimplantovať, asi zrejme iba na dno žaby. Čiže nie je to v podstate bez peňazí v tejto chvíli, nie, ale času, technológie času. A firiem, teda, ktoré asi teda áno, ktoré to naozaj vedia kvalifikovane urobiť. Teraz sa na to nikto, žiaľ Bohu, nechytí. A tá firma zo Sabinova, bývala Imova, ktorá to montovala, svojím spôsobom teraz ani nemá kapacity, ale ani časovo nie je to možné v sezóne urobiť. Takže budeme musieť, žiaľ Bohu, prejsť na iný systém zaistenia tejto technologickej opravy. A to znamená teda úplne kvázi rozkopať to celé a vymeniť? Nevieme to takto presne posúdiť, ale vyzerá to tak, že bude musieť byť ten zásah pomerne dosť drastický do samotného telesa. Takže budeme musieť mať s tým nejaké náklady a teda samozrejme, a najmä čas, aby sme budúcu sezónu mohli prevádzkovať. Ostatné veci nie sú problémom, dokonca aj to zmiešavacie čerpadlo, čo tam dávate chemikálie. Čo sa pokazilo? To je v záruke to, asi predpokladám. To nie je problém, to nám opravia, predpokladám hneď, len žiaľ Bohu, toto je oveľa vážnejší problém. Dobre, takže chápem teda, že možno tak na jeseň sa to urobí. Áno, áno, teda, mali by sme. A teda budúcu sezónu. A budúcu sezónu zasa tak, ako sme naučení, to znamená, že začneme my čistiť v marci, možno v apríli už, lebo my sme boli vždy tak sezónne naučení, že v podstate v apríli sme už tam mali skoro čistý bazén a napustenú ďalšiu vodu. Teraz jednak sme neskoro a jednak tento handicap, ktorý vznikol v podstate aj nás vyviedol z miery, teda, že žiaľ Bohu, nie je to možné. Nie je to vecou, ešte raz opakujem, peňazí. Ale keď môžem, ak môžem, ja mimo tvojej otázky, počul som teda, že ako keby sme nevedeli nájsť ten správny pomer, kto by to mal prevádzkovať ten bazén. My by sme strašne radi pristali na to, aby si ten bazén niekto prenajal. Aha, za 1 euro.
môže celú prevádzku zobrať na seba. Uh-huh. My mu poskytneme bazén, technológie, všetko, lebo žiaľ Bohu nám zaisťovať prevádzku toho bazéna aj s dotáciou mesta, ktorá teraz dokonca mala byť oveľa viac aj navýšená, je veľký problém. Uh-huh. Lebo nie je žiaľ Bohu na to ľudí a ekonomicky to nie je až také zaujímavé. Možno keby do toho došlo nové oživenie, že možno naozaj nejaký aktivista by sa chytil, prednájal si to. My od toho neočakávame ako škola zisk. Uh-huh. Ale samozrejme, že nám je to ľúto, ak teda nemôžeme ho prevádzkovať pre mesto. Aj pre našich žiakov a pre zamestnancov. Jasne. Takže pokiaľ by bol takýto aktivista, že by to chcel. Nejaký podnikateľ, ktorý... Naozaj nejaký podnikateľ, chvíli... ktorý by ťa vedel nalákať ešte viacej ľudí, možno dať nejaké služby ešte navyše zo svojho portfória. Teda, že by vedel tam niečo. Je to pre nás vítané. Za jedno euro je to jeho. Áno, za jedno euro je to jeho. Ako prenájom, či predaj? Áno, nie, predaj nie, ale prenájom určite. Mm-hmm. Takže nechceme žiadne peniaze vysoké, skôr nech to berú ľudia ako ponuku, mm-hmm. že teda v podstate, keby sa na to chytil, s radosťou mu to dáme mu všetky naše vedomosti, ktoré máme, kto čo zaisťuje, čo sa zaisťuje. Nejdeme robiť žiadne tajnosti, ale naozaj ani... U nás už nie je veľká ochota traviť tam celé leta, lebo predsa len musíte s tým počítať všetci občania, že tam musí byť údržba, musí byť zaisťovanie materiálno-technické, musia sa odoberať vzorky, musia to voziť, musí sa... a tak ďalej, a tak ďalej. Takže nie je to také jednoduché. A ešte raz opakujem, prevádzkovanie bazénu nie je naše nechcenie. Žiaľ Bohu. Teraz je to technická záležitosť, ale teda vy by ste mu to v úvodovkách opravili a od budúcej sezóny áno, by si to mohol... Áno, by si to mohol prenajať. Už prevádzkovať on, prenajať si to od nás. Kľudne, bez minutia oka. Nech to berú občania ako ponuku. Mesto, keď zostalo svoj rozpočet, respektíve rozpočtové opatrenie, po záverečnom účte tak sme naviedli do rozpočtu peniaze, ktoré každý rok sme poskytovali podľa všeobecného záväzného nariadenia ako dotáciu pre prevádzkovateľa, tak aby aj tento rok, v prípade, že pandemická situácia to dovolí, aby to kúpalisko mohlo byť otvorené, pretože to si myslím, že to bol veľmi dobrý projekt, ktorý sme v minulosti vymysleli po dlhých rokoch, keď to bolo zatvorené. A dneska si myslia niektorí obyvateľe, hlavne tí facebookoví, že mesto nemá záujem. To vôbec nie je pravda. A nech si skúsia nájsť nejakú inú tému, pretože mesto aj tento rok malo vyčlenené finančné prostriedky. Mesto každý rok vyčlenovalo a mesto prišlo s iniciatívou, že prispeje prevádzkovateľovi, lebo jemu by to pravdepodobne generovalo len stratu. To znamená, že toto bola myšlienka mesta a dneska taký, by som povedal, zo stratou pamäte vôbec nevedia, že kto to inicioval a kedy sa vlastne otvoril už dávno zatvorený bazén za obdobia, keď som nastúpil ja sem ako primátor, tak som začal hneď na túto tému hovoriť s pánom riaditeľom a bol ochotný, ale akurát bolo treba vykryť tie finančné prostriedky, ktoré inak by boli stratou pri prevádzke. Takže mesto každoročne vyčleňovalo, tento rok máme takisto vyčlenené, ale vzhľadom na tie technické podmienky, ktoré tam sú nevyhovujúce, podľa informácií pána riaditeľa, tak jednoducho mesto tie prostriedky má vyčlenené v rozpočte. Ale pokiaľ možno požiada prevádzkovateľ, že tie technické problémy, ktoré tam sú, tak sú takého charakteru, že sa musí upraviť nejaká technológia, mesto môže zvážiť a ja som naklonený, že by mesto pomohlo aj strednej odbornej škole pri rekonštrukcii nejakého technického problému, ktorý tam je. Takže mesto je pripravené kedykoľvek, takže tí všetci, ktorí radi si utrú ústa o vedenie mesta, tak ich odporúčam, že si na jednu tému, pretože takto to nie je.